Ahojte, tak som tu znova, vítajte. Ešte máme stále sneh, ale už sa nám to topí. A počujete tie vtáčiky? Toto už je znak toho, že sa jar blíži. Je 4. marec, sneh sa nám topí, máme konečne plusové teploty, takže ja sa veľmi teším na jar. A teda, čo je nové v USA? Ja mám nové to, že mám za sebou prvú skúšku alebo prvý test z biológie na vysokej škole, ktorú som začala v januári. Ak ste tu prvýkrát a neviete, o čom rozprávam, tak si pozrite videá, ktoré som natáčala v januári 2026. Tam je všetko podrobne vysvetlené, prečo, za čo, ako, kde študujem. Takže si to kľudne popozerajte. No a ja som mala prvý test. Poviem vám, že to bolo veľmi zaujímavá skúsenosť. Poprvé, my sme asi 2 dní strávili tým, že sme sa ako keby na tento test pripravovali, opakovali. To sa to volá akože review, že sme si akože prechádzali učivo, ktoré bude na teste. Test je klasická písomka, mali sme 15 otázok a boli rôzneho charakteru. Jedna otázka bola, že napíš vlastnými slovami 3-4 vety o vírusoch, takže to bola jediná taká otázka, kde trebalo rozpisovať sa. Potom boli asi 6 otázky také, že vymenuj podľa poradia veci. Potom boli otázky také, že popáruj definíciu so slovom. A ostatné boli všetko, ako sa hovorí, multiple choice questions. To znamená, že otázka, ktorá má ABC možnosti a ty si vyberieš správnu odpoveď. Takže takto vyzeral test. No a mne fakt zarazilo, že 2 dní sme len opakovali na tento test. Takže vlastne učiteľ prišiel a povedal, no tak na teste budeme mať túto otázku, zapíšte si to a normálne nám povedal odpoveď. Ďalšia otázka bude takáto, zapíšte si to. A ja som úplne čumela, že ja neviem, pred mnohými rokmi, keď som študovala na Slovensku vysokú školu, tak my sme ani náhodou takéto veci nemali, že by nám učiteľ, profesor povedal presne, ktoré otázky budú, alebo som približne. On povedal, že ja dačo pomením, ale približne toto musíte vedieť na test. Takže ja som z toho bola úplne taká, že vážne, že normálne nám nadiktujete otázky. To mne sa stačí potom naučiť len tie otázky, odpovede a proste vôbec sa nemusím pripravovať na tento test. No, ale čakala som, že tam bude možno nejaký háčik, niečo zmení, niečo bude ťažšie. Tak som sa poctivo učila na tento test a samozrejme na konci videa vám poviem, akú známku som dostala, ako to dopadlo. Takže toto je nové, mám za sebou prvý test z biológie. A ja nechcem ohovárať americkú mládež, to vôbec nie, že som tiež matka. Fakt vám poviem, že niektoré deti, keď sa učiteľ pýtal na niektoré otázky, ktoré by sme už mali vedieť, tak proste absolútne nič nevedeli. Keď sme si opakovali na test veci, on nám tu dal otázku, napísal na tabulu otázku, že napríklad vymenujte od najväčšieho po najväčšie, ako atóm, molekula, makromolekula, a tak ďalej. A tu nám dal možnosti na túto stranu. No a vyvolával po jednom študentov a každý mal povedať, že čo ďalej akože pokračuje. Tí deti normálne hovorili, že my sme dali, že atóm, molekula a niektoré deti vybrali tie isté veci, ktoré už vlastne boli v tom poradí. A ja pozerám, že však je jedna vec, keď to neviete, ale druhá vec je pozrieť sa na tú tabulu a vybrať si proste z tých slov, ktoré ešte tam nie sú zaradené, že ako, aká logika k tomu je proste potrebná, že nevybereš to isté slovo dvakrát, ktoré už je v poradí vybraté. Neviem, či to chápete, dúfam, že to chápete, ale že čo tým myslím. A ja som proste sedela a normálne som rozmýšľala, že wow, že
či tie deti sa nesústredia, alebo proste nevedia, nechápu to, že proste slovo, ktoré už je vybraté, už nemôže byť vybraté. A sa mi páčil prístup môjho profesora, tiež taký mladý, určite mladší jak ja, mladý učiteľ. On bol taký úplne akože trpezlivý, on že nevadí, skúste ešte raz, miliť sa je normálne, tak sa učíme. A ja som už úplne, že on musí tiež asi v hlave si hovoriť, že Pane Bože, čo tie deti? Lebo fakt, ja som tam asi najstaršia, hovorím, ja som asi staršia ako samotný profesor. A myslím, že dvaja chlapci sú tam takí možno, že 30-tníci, tak aspoň vyzerajú. A zbytok to sú všetci proste asi prváci na vysokej škole, takže sú u nás 19-20 ročné deti. Deti ako moje deti vo veku mojej staršej dcery, ktorá je tiež prváčka. Takže vlastne ja tam niekedy si pripadám taká jak matka pluku pri nich. Ale ináč, akože ja sa tam cítim dobre, lebo cítim sa tam tak mlado s nimi, že som taká staršia, je to tu normálne, však aj ľudia v zrelom veku chodia študovať, takže vôbec sa nikto nerieši. Len proste som sa niekedy tak zamyslela nad tým, že fakt, jak sa hovorí niekedy, že tá americká mládež, ale ja si myslím, že je to asi celosvetovo, že tá mladšia generácia ako keby, neviem, prestala využívať taký sedliacký rozum, taký common sense, také ako veci, ktoré proste asi pre našu generáciu bolo normálne. Neviem, či je to tým, že na všetko používajú technológie alebo proste takéto veci. No, nebudem to tu riešiť, nebudem tu mudrovať. Ja vám len hovorím moju skúsenosť, že proste som sa zarazila nad niektorými deťmi, že proste učiteľ im povie proste, čo majú robiť. Je to absolútne jednoduché a oni proste aj tak proste nepochopili, robili chyby. No ale tak to bol akože test. Ďalej, čo sa mi stalo tento týždeň nové, riešila som ďalšiu zaujímavú vec pre mňa ako matku. Moja mladšia dcéra je druháčka na strednej škole, na high school. A ona má predmet English, vlastne anglický jazyk. A oni tam väčšinou čítajú knižky, potom rozoberajú tú knižku, píšu rôzne slovné úlohy, čiže niečo ako my sme mali slovenčinu a literatúru. No a moja dcera je veľmi dobrá v tomto písaní. Ona miluje písať rôzne príbehy, ona si vymýšľa komiksy vlastné, píše akože knižky, príbehy, takže veľmi kreatívna v tomto. A angličtina je jej ako keby najobľúbenejší predmet. No a viem, že čítajú takú knižku a mali napísať knižke esej, čiže ako slohovú prácu, kde mali vybrať jednu osobu z tejto knižky a porovnávať seba, akože ku ktorej osobe alebo ku ktorému charakteru z knižky sa vieš ako najlepšie prirovnávať samu seba. Tak ona napísala krásny esej o tom proste, ako sa vie porovnať s jednou takou hlavnou úlohou v knižke. Odovzdala to učiteľke. No a niektorý deň minulý týždeň prišla domov skoro s plačom a povedala, že učiteľka jej dala veľmi málo bodov, zle ohodnotila túto prácu, pretože ona ju obvinila, že musela používať AI, umelú inteligenciu. No ako keby ste poznali moju dcéru, alebo obidve moje dcéry, táto nová generácia Gen Z, čo oni sú, oni proste strašne neuznávajú AI. Moje obidve deti sú veľmi kreatívne, veľmi krásne aj kreslia, malujú a oni vlastne nemajú radi AI kvôli tomu, že oni to berú, že proste AI zabíja kreatívnych ľudí, bere prácu autorom a maliarom a proste umelcom všeobecne. No a momentík. Je tu hustá premávka. Moje dievčatá sú také akože proti AI. Nemajú radi, aj keď my používame ChatGPT alebo proste niečo, nejaký vygenerovaný obrázok cez AI. Tak hovoria, že toto je AI, to je trápne. Proste, že
my to vieme nakresliť krajšie alebo proste takto. No a viem, že moja najmladšia dcera proste strašne proti tomu AI je a viem, že by to nikdy v živote nepoužívala na písanie, pretože ona je fakt v tom písaní dobrá a ja si myslím, že ona nepotrebuje tú pomoc AI k písaniu slohovej práce. No a veľmi bola takáto z toho ako keby smutná, že išla za tou učiteľkou a povedala jej, že ona proste prisahá, že nepoužívala AI, že to sú všetko jej slová, že písala esej doma, sama, bez použitia akékoľvek aplikácie. Na učiteľka jej povedala, že proste neverí, že ona ten esej preskenovala cez nejaký AI detektor, proste cez nejakú aplikáciu, ktorá ti povie, či tam bol AI použitý alebo nie. A vyšlo je, že 30% bol AI. Takže ona netvrdí, že celé písala AI, ale že proste niektoré časti tejto práce sú v podstate písané pomocou AI. No, mne to bolo veľmi ľúto, pretože viem, ako veľmi toto moja dcera prežíva a viem, že v tomto je čestná. Viem, že ako strašne je proti AI. A ja im takedy vysvetľujem, že tieto nové technológie tu boli, vždy ľudstvo sa vyvíja, stále budú nejaké nové veci, ktoré možno nebudeme chápať, možno nebudeme mať radi, ale že budú tu a musíme sa ich naučiť využívať v náš prospech ako pomôcka, však určite AI je dobrá na niečo a možno nevyužiť ju v určitých veciach ako náhrada umelcov a takto. Takže nech to neberú až tak veľmi tragicky a nech sa na to snažia pozrieť tak, že čo z toho môžeme vyťažiť. Takže ja viem, že v tomto vlastne ona by neklamala, tak som sa rozhodla, že zavolám tej učiteľke a skúsim jej to vysvetliť, že proste možno niekto nejak prehodnotí, že ona fakt ten AI nepoužívala, že v tomto jej verím. A že či je nejaká možnosť, ako vlastne možno lepšie overovať tieto fakty, že či tie detektory na AI sú nejaké hodnoverné alebo nie. Takže celkom ma zaujímalo, či máte s týmto nejakú skúsenosť a či sa vám niečo podobné stalo, tak určite mi dajte vedieť. Učiteľke som teda zavolala, nebolo mi to veľmi príjemné, pretože ja nie som z tých rodičov, ktorí rieši všetky problémy detí s učiteľkou. Hneď, keď sa niečo stane, hneď vyvolávam učiteľke a tiež nie som z tých, ktorí vinu dávajú učiteľom. Ja si myslím, že učitelia to majú v týchto dňoch veľmi ťažké, nie je to ľahké povolenie a každému učiteľovi dávam veľký rešpekt za to, že to robia, že sa zaoberajú s deťmi a snažia sa ich niečo naučiť v týchto ťažkých, náročných chvíľach s technológiou. Takže určite som bola milá. Ja som len povedala, že proste moje dieťa prišlo domov s tým, že sa cítilo, že bolo nefér, že to AI nepoužívala, že sa snažila s vami o tom porozprávať, ale že chcela by som aj ja vysvetliť, ako veľmi ona AI proste neuznáva a že ja jej v tejto situácii fakt verím, že to nepoužívala. No a že by som chcela vedieť, ako jej stranu, jej názor, čo sa vlastne stalo, ako to všetko bolo. Tak ona mi to povedala, že proste ona to preskenovala cez ten AI detektor. Vyšlo, že tam nie je celé písané AI, ale 30%, že niektoré časti tej eseje boli písané pomocou AI. A proste ona si tvrdila svoje. Hovorila, že je to všeobecný problém, že aj na školských poradách, na učiteľských poradách sa o tom akože radia, že čo by sa s tým dalo urobiť. Ja som im povedala, že ja hlavne volám len kvôli tomu, že nechcem, aby moje dieťa bolo ako keby demotivované, že keď napíše niečo veľmi dobré a učiteľka neverí, že to písala sama, aby to neprestalo motivovať, aby neprestala dobre písať. Proste nechcem, aby si povedala, no tak učiteľka si bude myslieť, že to je robené AI, tak na čo sa budem snažiť. Takže toto bolo moje hlavné, čo som chcela tej učiteľke ako keby vykomunikovať to s ňou. Ale ona si svoje hovorila, že proste ona sa ich snaží pripraviť na vysokú školu, že aj tam všetko budú musieť robiť počítačom. Lebo ja som jej tiež navrhla, že prečo potom sa to nerobí tak ako niekedy dávno, že proste sa tie slohy píšu v škole a na papier.
proste jednoduché riešenie. A tým pádom to nemusí skenovať cez AI, pretože vie, že to napísalo to dieťa. Tak ona vravela, že kvôli tomu to nerobia, lebo že to je príprava na vysokú školu, že na vysokých školách všetko sa bude robiť aj tak cez počítač, takže toto by im akože nepomohlo. Takže veľa som s týmto mojím rozhovorom ja nezískala. Ona samozrejme ešte povedala, že jej to je ľúto, lebo že toto ako keby ničí ich vzťah so študentami. Tak ja som si tak povedala, že keď nechce, aby sa ničil vzťah so študentami, tak mohla v podstate dôverovať mojej dcere v tomto prípade. Mohla si povedať, dobre, tak je to dobrá študentka, je to jedna z najlepších v mojom English class, tak prečo by som jej to neuverila? Skôr uverila tomu AI detektoru. No podľa mňa to nie je veľmi hodnoverné, ale tak stalo sa to takto. Takže ja som jej poďakovala za jej čas, že bola ochotná sa so mnou o tom porozprávať. No a mojej dcere som povedala jednu vec. Pozri, známka sa nezmení, učiteľku som nepresvedčila ani ja, ani ty. Takže chcem, aby si ďalej písala veľmi dobre, hlavne veci, ktoré píšete počas hodiny, aby videla, že proste vieš dobre písať aj bez používania počítaču. A hovorím, jedine ty vieš vo vnútri, či si fakt klamala, alebo či si fakt nepodvádzala. A keď si nepodvádzala a nepoužívala vôbec ten AI, tak musíš vedieť, že si veľmi dobrá, pretože učiteľka neuverila, že si to robila, teda písala ty z vlastnej hlavy. Bolo to až tak dobré, že si ju proste nevedela presvedčiť, že si nepoužívala AI. A hovorím, a to znamená, že ber to ako kompliment. A keď si klamala mňa alebo učiteľku, tak potom musíš žiť s tými výčitkami ty. Takže tak sme to nejako uzavreli. No a snáď ju to neodradí od ďalšieho písania. A taktiež som jej povedala, že raz, keď bude známa spisovateľka a bude písať romány alebo nejaké filmy, tak sa nad týmto zasmejeme, že proste na strednej škole jej učiteľka neverila, že nepoužíva AI. Takže takto by som tento príbeh uzavrela a takto som to uzavrela aj so svojou dcérou. No a teraz trošku dačo zo show biznisu. Neviem, či viete, ale my máme novú slovenskú kráľovnu na internete. Hovorím o americkej influencerke, transrodovej žene Gwen McMullen, ktorá na mňa vyskakovala z každého kúta internetu tento týždeň. A neskutočná podoba s vašim premiérom. Tak mi dajte vedieť, či ste o ňom počuli, či to na vás tiež vyskakovalo, čo si to myslíte. Podľa mňa to bola celkom dobrá zábava. Páčilo sa mi, ako to ona poňala, že si to robí ako keby zábavu. Taktiež to využila na charitu, urobila hneď nejaký merch. Veľmi sa mi páčilo, že tie peniaze z toho merču darovala na charitu. Robila si z toho srandu, že je to ako podobné ako vo filme Denník princeznej, Princess Diary, kde obyčajné dievča zistilo, že má kráľovské korene a stala sa princeznou. Tak vlastne aj Gwen si robila srandu, že možno je tajnou dcérou politika na Slovensku a nazvala sa kráľovnou Slovenska. Sú ohľadom toho veľmi srandové memečka a rôzne videá na internete, takže toto ma celkom aj mňa, aj moje dievčatá tento týždeň pobavilo, pretože sa to týkalo priamo Slovenska aj USA. A trošku vážnejšie na záver, viem, že sa určite zaoberáte aj témou, ktorá je trošku viac smutná a je to vojna na Blízkom východe. USA s Izraelom zaútočili na Irán. Chcem vám povedať, ako sa to týka mňa, ako to beriem celé ja. Určite každá vojna je veľmi smutná. Ja to jednoducho vnímam tak, že sa tým snažím nezaoberať. Samozrejme, čítam správy a chcem byť informovaná, ale snažím sa, aby tie zlé správy nejak ten môj každodenný život neovplyvnili a aby som proste nežila v strachu. Ja viem, že sa to možno ľahšie hovorí, keďže som v USA,
a my sa tu kvázi cítime celkom bezpečne, pretože každá doterajšia vojna sa na území USA akože nebola. Okrem nejakých teroristických útokov samozrejme. Ale ja mám proste takú životnú filozofiu, že čo nevieš zmeniť, tak to si nejako nepripúšťaj a proste sa tým nestresuj, nezaoberaj sa tým. Ja si žijem v takej mojej bublinke a áno, tie správy sú tam niekde v pozadí, sledujem to, lebo chcem byť informovaná, ale nesnažím sa, aby ma to nejak pohltilo úplne, aby som sa každý deň budila s nejakým strachom, že čo bude, keď bude, ako to bude. Tento týždeň, keď som rozprávala aj s mojou mamou alebo s nejakými rodinnými príslušníkmi aj zo Slovenska, aj s priateľmi, prvá otázka bola, čo si myslíš o vojne? Je to dobré, nie je to dobré, že tam proste, čo sa tam deje? A hovorím, ja neviem, či je to dobré. Je vojna dobrá? Asi nie. Kto by to povedal, že je dobrá? Bolo to tam potrebné? Aj to tiež neviem. Hlavne sa snažíme žiť asi každý deň nejak tak naplno a hlavne buďme ľudskí sami k sebe, ku svojim bližným a skúsme sa sústrediť na veci, ktoré vieme my ovplyvniť v našom takom najúžšom kruhu. No a slúbila som vám, že vám vlastne poviem nakoniec tohto videa, ako som dopadla z testu z biológie. Takže náš učiteľ zrušil tento týždeň jeden deň v škole. Akože celkom ma to nastralo, lebo chápete, prídem do školy, šoferujem tam aspoň 30 minút z práce a ako idem do budovy vnuka, vychádza spolužiak a mi hovorí, dneska nemáme hodinu. A on, že akže nemáme? Tak on nám písal e-mail, že vlastne musí zrušiť našu hodinu. Hovorím, do frasa, ja som si to vôbec nepozrela, samozrejme, ráno som si e-maily nepozrela. Takže som sa zase pol hodinu previezla naspäť do práce. Chcem ti povedať, že papierový test som ešte nevidela, takže neviem, aké otázky som tam mala zle, alebo teda asi jednu otázku, pretože celkový počet bodov na tejto skúške bolo 60 a ja som mala 59. Takže myslím, že som jednu otázku pokazila, no ale je to stále Ačko, čiže jednička, takže prvý test biológie dopadol na jedničku. Na ďalší deň sme zistili, že môj chudák učiteľ nebol v škole kvôli tomu, že venčil svojho psa v parku a že vraj tam bola nejaká iná ženská s labradorom. Psi sa začali byť a on sa ich snažil nejak od seba otrhnúť a ten labrador mu kusol do prsta. Takže bol na pohotovosti, neviem, či mu to tam šili, proste má ten prst taký zaviazaný a preto vlastne musel zrušiť tú našu hodinu. A ja sa už s vami lúčim, majte sa krásne, buďte dobrí a vidíme sa o týždeň. Čau, čau.